Skillabe. Dneska sa naučíš dash. Dash je rovnako ako King Kong parkourový prvok, ale je trošku náročnejší. Urobíš ho tak, že sa budeš odrážať s jednou nohou a tvojou snahou je aktivy preskočiť celú prekážku, neviem čo to bude, či kvádr, nejaká prelestka a tak ďalej. A predstav si, že prvý krok je, rob to na niečom mäkkom, odraziť sa a dopadnúť zadkom na koniec žinienky. Tak. A teraz jedinou úlohou, ktorú máš, je priložiť tam dlane a urobiť to tak, aby sa zadok tej prekážky nedotkol. Teraz sa poď nadavie. Presne tak, videl si odraz jednou nohou, priložiť páže pod zadok a posunúť svoju váhu alebo svoje ťažisko ďalej do priestoru. Veľmi jednoduché. Vítaj v Skillabe. Dneska sa naučíš techniku King Kong. Vítaj v Skillabe. Dneska sa naučíš speed.